Louky, Derek. No a my sme akože neznáma identita a došli sme vás pozvať na akciu Júbe Bažina, ktorá sa bude diať 29. práve v tej Bažine v Pomožanoch a vystúpi tam Oster. Samozrejme tam bude poriadateľ akcie Johnny Zip, ktorý vystúpi s Johnny Bossom, a.k.a. 2 MCs. Bude tam aj desert a vstup je len pojebaných 40 korún. Takže nezabudni doraziť, ešte tam bude samozrejme neznáma identita a Drill. A Drill spojená show, takže sa máte na čo tešiť. Teraz sme práve po koncerte, ty vole, Rufnové, páčilo sa nám to tu a doufám. A určite dorazte aj do Pinkovým komodár, začína to o pol deviatej. A môže sa tešiť všetkých našich artistov, ktorí sme ti tu na teraz nejak povedali, takže Mozoja, Drill, Neznáma, 2 MCs, Foggy Fogo, čo som už nikoho nezabudol. Majte sa pekne a vidíme sa na bare a po stageu. Takže 29. 8.30 sme tam. Klub Bažina, poriada Johnny Zip. Yeah.